Sezóna žiarskych cyklistov pokračovala pretekmi v zahraničí. Cyklista Lukáš Ungvarský reprezentoval Slovensko aj naše mesto na olympijskom festivale v Baku. V časovke sa mu veľmi nedarilo, vynahradil si to v cestných pretekoch, kde napokon skončil na 18. mieste. 20. až 21. júla sa starší a mladší žiaci žiarskeho cyklistického klubu zúčastnili na pretekoch v Rakúsku. Náš klub reprezentovali Ďurík, Antal Štancel, Holic, Ihring, Benča a Záhorec. Prvé preteky boli vo Viedni, v kategórii mladších žiakov skončil Jakub Benča na 2. mieste a Filip Záhorec na 5. mieste. V kategórii starších žiakov vyhral Žiarčan Felix Štancel. Ďalší deň štartovali žiarski cyklisti na pretekoch v Pemici. V kategórii mladších žiakov skončil Filip Záhorec 2. a Jakub Benča na 3. mieste. V kategórii starších žiakov sa najlepšie umiestnil Felix Štancel na 7. a Matúš Ďurík na 8. mieste.